Je veľa vecí, ktoré nám vo vývare posledných rokov jednoducho unikli. Jedným z tých dôležitejších je možno aj to, že od júla tohto roka Slovensko predsedá Vyšehradskej štvorke. Regionálnemu zoskupeniu Maďarska, Slovenska, Polska a Česka, ktoré vzniklo krátko po páde komunizmu a zohralo zásadnú úlohu pri našom návrate do Európy. Dnes sa o V4 začína hovoriť ako o možnej budúcej nárazníkovej zóne, či o niečo málo pozitívnejšie ako o obrannom vale Európy. Ak však aj vy tušíte, že práve v tomto kontexte posledného roka má zmysel rozmýšľať o vzťahoch s našimi susedmi, Zostaňte s nami. Ako už býva v našom podcaste zvykom, na chvíľu poodstúpime od vysokej politiky a pozrieme sa na vzájomnú spoluprácu bežných Slovákov, Čechov, Maďarov a Poliakov. Nasledujúce minúty budeme hovoriť o vyšehradskej spolupráci, najmä o jej minulosti, ale tiež prítomnosti a budúcnosti. Naše rozprávanie budeme viesť cez príbehy, ktoré sa dejú v rámci dennodennej spolupráce medzi občanmi Vyšehrádu. Príbehy, ktoré naši hostia poznajú z prvej ruky. Prichádzajú totiž z Vyšehradského fondu, ktorý za viac ako 20 rokov svojej existencie pracoval so stovkami menších aj väčších projektov, ktoré vytvorili práve občania Slovenska, Česka, Polska a Maďarska, ale tiež naši východní a juhovýchodní susedia. Cez mikropríbehy Stredoeurópanov tak budeme hľadať odpovede na otázky o dejinách Strednej Európy. Kde možno hľadať korene našej spolupráce a nespolupráce? Čo sa stalo so vzťahmi v Strednej Európe počas komunizmu a ako sa vyvíjali po jeho páde? Má vyšehrádska spolupráca zmysel aj po vstupe do Európskej únie? Mení sa úloha Vyšehrádu po invázii Ruska na Ukrajinu? A napokon, keď sa pozrieme do budúcnosti, Vieme o V4 rozmýšľať aj inak ako len o pasívnej nárazníkovej zóne? Našimi dnešnými hostiami sú historik, diplomat a výkonný riaditeľ Medzinárodného vyšehradského fondu Petr Mareš. Petr Mareš je autorom niekoľkých odborných a populárno-naučných kníh o histórii. Ako spoluautor sa podielal na knihe Dejiny zemi koruny Českej, ako aj na knihe Dejiny NATO. Pôsobil ako český veľvyslanec v Holandsku a následne ako veľvyslanec so zvláštnym poverením pre východné partnerstvo, ktorého cieľom je bližšia spolupráca Európskej únie so šiestými štátmi východnej Európy a Kaukazu, vrátane Bieloruska, Ukrajiny či Moldavska. Našou druhou hostkou je Mariana Nojpaverová, ktorá je zástupkyňou výkonného riaditeľa Medzinárodného vyšehradského fondu. Mariana Nojpaverová je diplomatka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, kde sa venovala oblasti ľudských práv a rozvojovej spolupráci so skúsenosťami aj zo zastúpenia Európskej komisie a Slovenskej komisie pre UNESCO. Študovala ekonómiu a medzinárodné vzťahy na univerzitách v Hamburgu, Plymute a Prahe. nasledujúcich minútach sa pozrieme na dejiny spolupráce, ale aj na dejiny nespolupráce, dejiny vzájomných konfliktov, na to, čo nás spája, ale aj na to, v čom dlhodobo nevieme nájsť spoločnú reč. Jedným z cieľov Medzinárodného vyšehradského fondu je, a to zacitujem, Stredná Európa s plným porozumením pre svoju zdieľanú históriu a potrebu vzájomného rešpektu a spolupráce na ceste k lepšej budúcnosti v rámci širšieho európskeho kontextu. Začneme teda pri tom náročnejšom. Začneme pri nespolupráci. Totiž tá jedna z kritík, ktorá často zaznieva smerom k V4 je, že sú dlhodobo prehliadané konflikty a že v podstate, ak si nalejeme čistého vína, tak možno len ťažko hovoriť o akejsi zdielanej každým štátom, národom akceptovanej histórii alebo spoločnej histórii. Začneme teda tým, že sa pozrieme práve na tieto neurologické momenty histórie V4. Ktoré konflikty vy vo Vyšehrádzkom fonde vnímate intenzívne v tom stredoeurópskom, ale vlastne aj špecifický slovenskom kontexte. Ten problém ste popsala správne ako naše vnímání prostřednictvím toho projektu, ktoré chtějí naši potenciálni zákazníci, abychom podpořili. Ja myslím, že tady dochází k pomerne významnému posunu v průběhu tých posledných více jak 20 let to množství historických nebo historicky zaměřených projektů klesá. A já si to vysvětluji optimisticky, že ta zátěž historie, která je pro střední Evropu tak silná a občas i tak komplikující naše vztahy, klesá. Já nechci říkat, že to je zásluhou Vyšehradského fondu, i když svoji roli v tom fond určitě sehrál, protože právě překonávání těch předsudků, těch tragických důsledků některých konfliktů bylo naším úkolem. Mne se velmi líbí ten, ten váš pojem sdílená historie protože společnou historii tu jsme si nevybrali, tu tady máme díky tomu, že jsme na tom místě Evropy, kde jsme ale sdílet tu e, historii, to znamená e, sdílet podobný pohled na, na historii, to je něco úplně jiného. A v tom se ty země Vyšegradské štyrky určitě velice lišily. My jsme k tomu měli krásný, e, krásnou konferenci asi před deseti lety, e, která se jmenovala Můj hrdina, tvůj nepřítel kde jsme se věnovali klíčovým postavám 20. století a kde si to historici mezi sebou rozdali. Já si myslím, že z těch projektů, které k nám chodí, můžeme vyčíst jednu tendenci, která je zjevná. Totiž tendence ke sdílené historii. Je tady samozřejmě v té dimenzi slovensko-české. To je poměrně jednoduché. Potom je zde dimenze česko-polská, která je také velmi silně ovlivněná historickými tématy, a dimenze polsko-maďarská. Neznamenají ještě úplné sdílení historie, ale jistě jsou na cestě k ní. V tomhle směru nejslabší jeví se mi být ta dimenze maďarsko-slovenská. Pozrime sa teda na Slovensko. Ako to, ako to vnímajú Slováci? Aké projekty k vám smerujú zo Slovenska? Týkajú sa aj slovenskej histórie a možno práve tejto komplikovanej, ako ste povedali, pán Vareš, spoločnej histórie s Maďarskom. No, ja začnem tiež tým projektom Môj hrdina, tvoj nepriateľ a to je a to preto, že tento projekt v podstate sme nedokázali nikdy zopakovať čo trošku ukazuje na tú odvahu, ktorú možno, že máme, alebo možno, že aj na to, že už sme istým spôsobom niektoré také tie základné dilemy prekonali, respektíve možno iba máme pocit, že sme ich prekonali. My musím povedať, musím, musím začať tým, že Vyšehradský fond podporuje projekty, ktoré sa, by sa nemali venovať explicitne iba v histórii Slovenska, pokiaľ tam nie je jasne definovaný, definovaná pridaná hodnota pre samotný región, celý Vyšehrad. Ak sa bavíme o nejakej špecifickej téme, ktorá je vlastná Slovensku, musíme nájsť zároveň aj prieniky do širšieho regiónu. Máme teda tradične projekty venujúce sa holokaustu. Ale toto nie je iba slovenská téma. To znamená, že v každom projekte musíme vidieť perspektívu z každej krajiny V4. A nielen nie z krajín V4, to je dôležité povedať aj to, že vlastne my, fond ako taký, je otvorený aj v spolupráci každej možnej inej krajiny, ktorá, je k tomuto, ktorá sa tejto téme vie venovať. To znamená, že máme častokrát projekty V4. Áno, čiže v podstate už akoby písanie toho samotného projektu vlastne núti tých ľudí, ktorí nejakým spôsobom chcú prísť nápadom, aby rozmýšľali nielen v tom akoby úzkom národnom kontexte, ale aby teda to potiahli ďalej. A teda predpokladám, že tá spolupráca je aj mimo, je tam východné partnerstvo. Áno, je to východné partnerstvo a Západný Balkán. Myslím, že k tomu sa aj dostaneme. Približne jedna na našich projektov sa venuje práve týmto regiónom. A takisto aj tu sú veľmi živé niektoré historické témy. Keď som spomenula holokaust, tak myslím si, že toto je téma číslo jedna. Áno, to uh, najmä vzhľadom na uh, Ukrajinu a teda na to krvavé územie medzi, medzi Strednou Európou a uh, Ruskom uh, je, je, celkom, je celkom pochopiteľné. K tomuto sa ešte vrátime. Ja by som sa pozrela na chvíľu ešte do starších a možno v podstate najstarších dejín. Tá novodobá história V4 spolupráce sa teda začala stretnutím lídrom z európskych krajín pár rokov po páde komunizmu, ako som už spomenovala. To prvé sa uskutočilo 15. februára a vlastne tento rozhovor nahrávame pri príležitosti tohto výročia. Zdá sa teda, že ide o novodobé partnerstvo, avšak už v tom zakladajúcom momente V4 a teda v tom čase vlastne ešte V3 bol symbolický odkaz na veľa staršiu históriu. Ten maďarský Vyšehrad nebol vybraný náhodne, ale v podstate to bolo miesto, kde sa v roku 1335 konalo stretnutie, teda Vyšehradský kongres Českého kráľa Jana Luxemburského, Úorského kráľa Karola I. Roberta a Polského kráľa Kazimíra. Začnime teda týmto odkazom na stredovek. Čo znamenajú pre priestor V4 staršie dejiny? Totiž niekedy mám dojem, že dochádza k takému určitému romantizovaniu práve Tohto, tohto, obdobia. Aké bolo tohto, toto obdobie? Čo nám môže k vzájomnému pochopeniu a nejakým spôsobom priniesť? Ak ste hovorili o tom, že vlastne klesá záujem o dejiny, aký je záujem o najstaršie dejiny nášho regiónu, pán Mareš? On stále ešte je, já ja bych nerad fušoval do řemesla kolegium medievistům, ale ta skutečnost, že byl zvolen Vyšegrád jako určitá symbolika pro tu nastávající novou postkomunistickú spol postkomunistickou spolupráci našich tří a později čtyřech zemí, byl do značnej míry ovlivněn silným historickým vědomím těch, kteří v té době představovali naše země. Když se podíváte Geza Jesenský, Bronislav Geremek, na, české, no, československé straně těch historiků nebylo tolik, ale vzhledem k tomu, že Václav Havel měl za zády Karla Schwarzenberka, tak tam byla ta historie zastoupená <laughs> velmi intenzivně. Geza Jesenský často říká, že Vyšegrád vlastně byl symbol, protože je to jedno z mála místních jmen, ktoré je v maďarštine, ale zároveň slovanské. Znamená to, co znamená ten vysoký kopec, vysoký hrad, velký hrad a že to spojuje ten, ten region. Kromě toho nás nesporně spojuje to, o čem jste mluvila, a to je romantický vztah k tomu období, kdy naše tři, čtyři země byly mocnostmi. Ono se nám to tak často nestáva a od toho 14. do toho 16. století v Čechách spíš na začátku, v Polsku spíš na konci toho období skutečne ten podíl na dejinách Európy bol mimořádný. Takže ta symbolika tam bola silná. Ja bych jenom tady, ja to dělám pravidelne, Mariana to vydrží, sluší to posté, hmm. zdôraznil, že kromě těch, ktoré ste imenovala sa na Vyšehradu, Byl ešte čtvrtý partner rovnocený a to byli zástupci v rádu nemeckých které ktoré si tam přizval Jan Lucemburský ako své sekundanty. Což je docela symbolické ve dvou rovinách. Málo kdy se to zmiňuje. A na druhej strane to symbolizuje stálou prítomnosť Nemecka ve všech otázkách, ktoré se týkajú Vyšegrádu. Pozitívny, negatívny. Napokon, ako keď rozmýšľame o Strednej Európe, tak jedna z tých chápaní Strednej Európy zahrňala aj Nemecko. Ano, že toto naše má. Bohužiaľ, tú konotaciu Mythologie Európa, ktorá nám nevšem zní sympaticky. Ale je tam a tá prítomnosť, respektíve ten stredovek je prítomný v projekte, ktoré k nám chodí, vyjadruje právě ten poněkud romantický přístup k tomu. Zajímavé je, že alespoň z mého, z mé zkušenosti, velká část těch historických projektů sahající hlouběji je polsko-česká nebo česko-polská. Teď tam máme hezký projekt například ve spolupráci dvou škol, polské a české, se chtějí vydat po stopách Anešky Rejčky, Alžběty Rejčky, manželky Václava II., což máme středověk se vším všudy. Máme tam i další podobné projekty, já nevím, jestli můžeme zmínit. Určite môžeme. Myslím si, že takým hlavným proponentom sú Palace Games, ktoré sú organizované práve v Vyšehrade, malou organizáciou so sídlom v Maďarskom Vyšehrade. Je to vlastne rekonstrukcia niektorých historických momentov aj práve z roku 1335. A nám ten romantizmus nevadí, pokiaľ ide o takýto typ projektov. Je to vlastne projekt, kde približujeme hravou formou a svojím spôsobom edukatívnou a našu vlastnú históriu. My tých momentov negatívnych potom v tej skoršej a neskoršej histórii máme veľa. To znamená, že toto nám tam ozaj nevadí. Ten typ projektov vidíme často a tradične sa viaže k nejakému tomu stredoveku, skôr neskoršiemu stredoveku. Či už to bola rekonštrukcia bytky pri Čáslavi 1618, bytky pri Moháči Čiže tieto mnohé také občianské združenia um, vedia sa realizovať aj cez nás. A toto je jeden z tých typických projektov, ktoré um, sú v zásade bezkonfliktné. My potom častokrát tak diskutujeme o tom, že či mali to správne historické oblečenie, a, ale, ale, toto nám ozaj nevadí a ľudí to baví. A my si myslím, že na základe tohoto tiež si svojím spôsobom budeme tú svoju vlastnú identitu. Ono, ono, je zajímavé sledovat, jakým způsobem se v podání těch neodborných, to nejsou historické kluby, to, je, to jsou občanské, občanská združení, posouvá tá realita v těch pravidelných opakovaných simulacích těch rytířských soubojů na, na Vyšegráde. Ve velkém procentu soubojů vyhrávají maďarští retífy. Zatímco historici dobře vědí, že nejúspešnejší na tom kolbišti byl syn Jana Lucemburského Karel, Pozdější. císav. Ale, jak vykladá Mariana, historická přesnost není to, co požadujeme po našich projektech. V každom prípade naozaj sa mi zdá, že keď sa pozrieme akoby naprieč celou Európou a možno celkovo aj svetovo, ako históriu spraviť opäť príťažlivou, tak ta príbehovosť a tá akoby akčnosť je jednoznačne jeden jeden zo spôsobov, pretože možno jedna z vecí, ktorú aj vo Vyšehrade zdieľame, je ten taký akoby štandardný, možno nie úplne príťažlivý spôsob učenia histórie. A takže toto je aj jeden zo spôsobov, ako, ako to opäť priblížiť bežným študentom a bežným občanom. Pohníme sa v histórii ďalej a pohníme sa do 19. storočia. Pán Mareš, ako študent histórie na Karlovej univerzite ste boli žiakom významného historika národných hnutí a moderného nacionalizmu Miroslava Hrocha. A v tejto otázke by som sa rada zamerala na otázku, otázku, ktorá nám ešte prednedávnom znela, tak trochu zastaralo, ale už momentálne nám opäť znie veľmi aktuálne otázku národnej suverenity. Možno práve preto, že teda národná suverenita kultúrna, ale teda tiež politická, je na východ od nás opäť aktuálne pod teda útokom e, ruskej neoimperiálnej politiky. Ak sa na Vyšehradskú spoluprácu pozeráme z hľadiska vývoja národných hnutí v rámci V4, máme celkom teda slušnú históriu e, vzájomného nerešpektovania národnej emancipácie a suverenity. Alebo som, alebo som príliš pesimistická? Pán Mareš. Samozrejme. Ja to používám velice často, když se snažím prezentovat fond a jeho, jeho výsledky. A hlavně v těch místech, která jste zmínila, kde také působíme, to je na Západním Balkáně a na Kavkaze. A tam většinou používám toho obrazu, říkám, podívejte se, my jsme se v tom prostoru Vyšegradském také zhruba tisíc let navzájem mordovali. Takže si nemyslete, že ta vaše situácia je zase tak moc speciální a dokážeme si dneska sednout. Ta tradiční témata související s 19. stoletím, s formováním národního sebeuvědomování a národní existence v moderním slova smyslu v tuto chvíli zcela vymizela z těch projektů. Tam otázka, otázky, se kterými se naši ještě donedávna vypořádávali vztah ke slovanství, jasně jako jeden z konfliktů v střední Evropy a tak dále. To už tady vůbec nenacházíme. A já si myslím, že můžeme s velkou jistotou říct, že v tuhle chvíli je ta vzájemná sounáležitost těch čtyřech národů v srdci Evropy považována zase za samozřejmost. Takže spíše než to 19. století se nám vrací to století 20., které se vrací i v připomenutí konfliktů, ale ze samotné podstaty fondu vyplývá, že na nás se obracejí se žádostí o podporu ti, kteří chtějí ty konflikty vykonávať. A já tady musím říct, že mám velmi, velmi silný dojem z toho, jak se rozvinula právě v této oblasti spolupráce v oblasti Slezska. To té oblasti, kde Češi a Poláci a lidé žijící ve Slezsku, dejme tomu Slezané, skutečně prožívali velmi tragické příběhy nenávisti, násilí a, a, válek. A kde v tuhle chvíli nám kvete spolupráce neuvěřitelným způsobem a bychom chtěli podporovat všechny nápady, které tam teď vychází, tak by nám nezbylo moc peněz na něco jiného. To je, myslím, velice hezký příběh. A o té vzájemné podpoře, té vzájemné podpoře státnosti, jako ve smyslu národního státu, já jsem se na to díval a tam nám nejvíc projektů, které nějakým způsobem s tím souvisí, o vzájemné podpoře, e, přichází v té rovině polsko-maďarské. Je vidět, že to, to podvědomí historické, o povědomí historické, o jakési blízkosti těch, e, těch snah o samostatnost a velikost polsko-maďarských přetrvává. V tom prostředí slovenském a českém e, toho tolik nevidíme, jakkoliv by těch příkladů o vzájemné podpoře e, e, při Formování moderního národa by mohlo byť mnoho, ale asi si nepamatuju, že akým taký projekt niekdy měli, zatímco ty polsko-maďarské Polsko se A prečo len slovensko-maďarský projekt Mariana Nojepaverová. Spomeníte si na nejaký, ktorý nejakým spôsobom bol úspešný a možno práve aj na tej úrovni vzdelávania, či už na stredných, alebo vysokých školách? Slovensko-maďarský projekt by bol v podstate v takejto podobe u nás asi nepriateľný, keďže hovorí, musí to byť ve minimálne 3 a 4 partnery, alebo by išlo malý cezhraničný projekt, ktorý teda asi by ten, ten nejaký väčší význam nenadobudol. Tu ale je potrebné povedať, že ak sme hovorili o nejakom romantizme z toho obdobia stredoveku, tak tých ďalších rokoch zase vidíme, a hlavne v posledných rokoch vo fonde sme videli veľmi pekné umelecké projekty. To znamená, že toto je obdobie, ktoré ešte stále svojím spôsobom trávia umelci a vytvárajú si svoje databázy. Máme databázy ženských umelkyň z obdobia 30., -tých, 40., -tých, 50., -tých, 60. -tých rokov, Secondary Archive, veľmi pekný projekt. Máme ďalšie projekty, divadelné hry napríklad sa robia na hraniciach väčšinou s tým, že je tam so zapojením nielen historikov, ale primárne umelcov, ktorí si naštudujú to svoje obdobie a je to zaujímavé častokrát aj z lingvistického hľadiska, že teda častokrát aj ten, samotné predstavenie prebehne v národnom jazyku tých samotných umelcov. Je to všelijako titulkované, je tam potom, myslím si, že aj veľký priestor na diskusiu tých v hľadisku, ako sa s tým vysporiadajú. Čiže sú tam všelijaké umelecké experimenty, čo je zase niečo, čo si myslím, že my vo fonde aj radi vidíme, pretože fondy v podstate o tom, že my podporujeme tie aktivity z dola. Toto by sme mali početnúť a myslím si, že aj početnúť dvakrát. Nech je tá nálada politická um, akákoľvek, tak my vlastne vždy filtrujeme len tie nálady, ktoré k nám prichádzajú zo strany občianskej spoločnosti. Ak sme spomenuli, že zo začiatku možno, že boli také tie skôr historickejšie a vedeckejšie projekty, tak neskôr to prešlo do nejakej formy lingvistiky. Pamätám si na projekt, kde sme kde vlastne sedeli vedci a bavili sa o nejakom cizelovaní anglického jazyka, o tom, ako je Stredná Európa zobrazovaná v anglosaskej literatúre. A vlastne cieľom bolo, aby si ve koví vedci vlastne zadefinovali pojmy a cez túto perspektívu potom aj očisťovali možno nejaké rôzne stereotypy. A cez tú lingvistiku sa potom dávame do tej umeleckej sféry, ktorá už je voľnejšia, ale stále naznačuje to, že tie naše národy ešte si majú čo povedať a že ešte stále máme o čom diskutovať. Potom neskôr v rámci komunistického obdobia, ak môžem teda trošičku preskočiť, tak tu chcem teda veľmi silne odporúčať, na to sa tešíme, že či tu bude mať nejaké pokračovanie. Je tu maďarský projekt, maďarskej organizácie Soharoza, ktoré pripravili, my sme videli také skratkovité zostrihané videá z ich divadelného predstavenia, ktoré je v podstate utopickou scénkou o tom, ako by vyzerala spolupráca, ako by, existo, ako by vyzeral štát zložený z krajín V4, ak by sme sa neporozdeľovali. A je to, myslím si, že veľmi zaujímavé. Okrem toho, že je to nádherne vizuálne spracované, pretože tam pracovali spolu scenografické štúdia z krajín V4, desiatky, desiatky umelcov, je to nesmierne krásne, farebné, ale myslím si, že aj tie utopistické scény nám tak naznačili, že teda vlastne môžeme byť hrdí na to, že, že žijeme kde sme, že žijeme spôsobom, akým žijeme. A zároveň, aké dôležité, aby sme si túto našu perspektívu regionálnu nadalej zachovávali, aj vrátanie tej spolupráce. K obdobiu komunizmu sa ešte, ešte dostaneme a ja sa tiež teším na diskusiu o tomto období, akokoľvek teda bolo naozaj náročné. Mne z toho, čo ste obaja hovorili, vychádza, že akokoľvek je politika, vysoká politika, politické dejiny dôležité, tak možno to naše vnímanie tej, tej konfliktnosti nášho, prie, nášho priestoru je do istej miery dané aj tým, že sa práve zameriavame na politické dejiny, že ako náhle to stiahneme už na tie dejiny umenia, kultúrne dejiny, možno intelektuálne dejiny, tak ten obraz dostaneme trochu iný a to je samozrejme opäť tá otázka spolupráce na úrovni vlastne nielen teda verejného občianskeho, ale teda aj akademického diskurzu. Teraz sľubený komunizmus. Pozrime sa na našu spoločnú komunistickú minulosť, teda napriek deklarovanej bratskej spolupráci bolo toto obdobie v mnohom obdobím vzájomného vzdialovania sa. Avšak skúsme sa na to pozrieť z druhej možno takej optimistickejšej perspektívy a z perspektívy toho, čo sa opäť deje dnes s týmto obdobím, ako sa s ním vyrovnávame. Môže toto vyrovnávanie nejakým spôsobom byť využité na vzájomné približovanie sa alebo približujeme sa práve vďaka tejto akoby tragickej a náročnej minulosti. Je to niečo, čo nás približuje alebo naopak skôr, skôr vzdialuje? Peter Mareš? Tam je, myslím, potreba začať s tým, že... Nejen, že nás to období komunistické vlády v našich zemích nezbližovalo. Komunistická propaganda veľmi cíleně, a bohužiaľ v mnoha případech veľmi úspěšně využívala tých starých predsudečných stereotypů. Je to veľmi snadno doložitelné a kolegové už to zmapovali, v 56. roce v Československu se ten stereotyp maďarský používal v tom spojení s, s obrazem Maďarska jako nepřítelé po první světové válce v 68. roce v Polsku obrázek Československa náhle začíná mít stále silnejší podobu toho Československa, ktoré se spojuje s Německem, se starým protipolským nepřítelem. Ve chvíli solidarity se v Čechách objevují články v rudém právu na téma hladovějícím Polákům poslali jsme vlak plný potravin, ale ten hněje na nádraží, protože se stávkuje. Ty, klasická negativní představa o našich sousedech byla naopak cílenie pěstovaná ve chvílích konfliktu. Což pochopiteľne zkomplikovalo ten, ten naš, tu naši spolupráci po pádu komunismu. Ale na druhé straně podíváte se na to, kdo stál u zrození vyšehradské spolupráce. To byly z velké části, z drtivé části lidé, kteří měli tu zkušenost z komunismu jako opoziční, dizidentská nebo alespoň kriticky zaměřená inteligence. A ta společná zkušenost, akoliv nebyla sdílená, ale byla společná, jak vy říkáte, eh, hrozně pomohla. Vypořádání se s komunismem bylo jednoznačně tím to, co nás spojovalo a co nastartovalo tu spolupráci. A já si myslím, že ta zkušenost je dodnes tím, co nás, co nás drží pohromadě, eh, protože je, je to zcela unikátní zkušenost a doufejme, že už se nebude nikdy opakovat. Jakoli v poslednej dobe si nejsem vždycky úplně 100% jistý. Ale jistě to, bylo, jistě to bylo to, co nás nastartovalo. A také na začátku sme měli ako fond hodně projektů, ktoré sa to týkali A máme, máme stále ešte A já bych tady v tejto souvislosti upozornil na jednu naši vlastně relativně novou spolupráci, my poskytujeme stipendia do Open Society Archive v Budapešti, což je zcela unikátní instituce, ktorá nejen schromáždila a schromažďuje dokumenty o období komunizmu, ale také o období konfliktu v postkomunistické Európe. Instituce pracujúca na veľmi vysoké intelektuálne a viedecké úrovni. A ja si dovolím touto cestou i udělat reklamu. A jsem moc rád, že, že tu možnosť máme a že studenti a mladí akademici ze země čtyřky mohou v tomto archivu. A to není na archiv v tejto instituci pracovat. Pochádzajú niektoré projekty o komunistickej minulosti aj zo Slovenska? Prípadne máme slovenských študentov, ktorí pracujú v týchto archívoch a ktorí sa zaujímajú práve o túto minulosť ako niečo, čo teda zdielame aj s okolitými krajinami? Určite, určite máme. Či sú tie čísla také vysoké, ako by, sme, ako by som ja ako Slovenka chcela to povedať, nemôžem. A myslím si, že tu z tejto oblasti sa musíme my ešte za fond viacej snažiť. Ale sú tam študenti aj zo Slovenska, aj z krajín V4, ale napríklad OSA je otvorená pre študentov z celého sveta. To znamená, že máme tam študentov z Ameriky cez Blízky východ, Balkán a Východné partnerstvo. Čo sa týka... Naposledy aj on vstúpil z Argentíny. Máme mladého doktoranda, ktorý chce studovať V4. Čo je niekedy také paradoxné vidieť, že vlastne jeden Argentínčan má záujem o témy, ktoré sú pre neho v zásade cudzie, mali by byť cudzie keď vidíme niekedy možno trošku nižší záujem zo strany študentov z nášho regiónu, ale to je možno, že dané je tým, že je mnoho iných ďalších možností. A čo sa týka, máme aj projekty. A tu je treba povedať, že ako hovoríme o projektoch, vlastne od začiatku spomíname rôzne druhy projektov. Ten projekt má vždy aj tú druhú stranu a to je tá, to publikum. To znamená, že my máme pár takých stálic, poviem, projekty, ktoré sa u nás v zásade opakujú cez pamäť národa. A to nehovorím iba o tom veľkom oddeľovaní cien, ale aj o tej práci, ktorá je za tým zbíraní, svedec, svedectiev a tej oral history. alebo potom cez digitalizáciu rôznych ďalších svedectiev, napríklad cez Václav Havel, knižicu Václava Havla. takže toto sú stálice. Mňa toto nesmierne teší, poviem pravda, aj vzhľadom na nejaké to moje rodinné zázemie, že, že tieto témy sa tu vynarejú, že vynárajú, že sú tu stále. Trošičku, čo ma tak možno mrzí, je, že, že nevidíme také nejaké inovatívnejšie nové nápady, že vlastne sú to organizácie, ktoré už sú zastabilizované, majú stabilné partnerstvo v rámci krajín V4 a nepamätám si za posledný možno rok, dva nejakú takú väčšiu iniciatívu, poďme nejakým iným smerom, skúsme to uchopiť inak. Možno, že zapojeme do toho aj iné skupiny žiakov, lebo si myslím, že väčšina tých divákov je, sú študenti stredných a vysokých škôl a a čoraz častejšie cítiť, že aj tie základné školy je potrebné ešte, ešte lepšie podchytiť ako ste spomenuli, pán Mareš, možno práve aktuálna geopolitická situácia nejakým spôsobom opäť obnoví aktuálnosť týchto tém. Ja by som sa ešte pristavila pri tej našej vlastne spoločnej minulosti v komunizme. Rada by som hovorila o takom tom fenoméne akoby súťaže o to, kto je, kto je väčšia obeť. Vnímate niečo podobné v rámci, v rámci Strednej Európy, že vlastne nie je to len o tom, že máme túto spoločnú minulosť a poďme teda nejakým spôsobom o nej spolu rozmýšľať, ale že sa akoby budeme snažiť snažiť aj tak trochu prísť to, že kto z nás je na tom najhoršie. Ja si nejsem zcela istý, jestli bychom túhle tendenci dohledali v našich projektech. Ono to je... V to... Ty, ty, projekty sú zaměřené na, víc na spolupráci, než na, na soutěž samozřejmě, ale pokud mohu ze své zkušenosti ten, ten druhý klobouk historika, tak samozřejmě to se objevuje. Teď už méně, než, li, než li na, v průběhu 90. let. Mne v této souvislosti se líbí ten, ten polský přístup a to je ten, který charakterizuje situaci v Polsku slovy všichni jsme byli v koncentráku ale na tom, ruským, na tom polským baráku byla největší sranda. A pak to rozvíjejí dál, jak bylo v těch ostatních barácích. Já si myslím, že to je důležité, že odstup, ironie a nadhled se postupne projevuje a vlastne my bychom to mohli najít i v niektorých našich projektech, tam kde podporujeme dlhodobie festival Kino na hranici kde je celá řada příspěvků, ať už literárnych, nebo z oblasti kinematografie, ktoré práve tenhle ten fístop zaznamenávajú a to je mimochodem podľa mého názoru jedna z tých vecí, ktoré nás spojujú tenhle ten přístup vůči naší zkušenosti z totality, ve kterém je vždycky kousek té sebeironie. A teď budou mít v kinu na hranici, to bude v příštím roce mít, to, je jedno spojující téma, a v příštím roce bude mít spojující téma Dobrý voják Švejk. A já si myslím, že je málo lepších příkladů toho, jak si navzájem ve Vyšegradu v tom vyšehradském prostoru rozumíme. Protože my z té knihy si vybíráme ty samé momenty, to, to se nám zdá být nej, nejsměšnější. A to si citujeme. Polák, Maďar, Slovák zcela je, si rozumějí se svým českým kolegou v této oblasti, což vůbec neplatí pro podobné diskuze s Rusem, Němcem a už ani nemluvím o Angličanech nebo o ak hovoríme o nejakých, možno, že takých, nazvem to stereotyp, ale v tom pozitívnom slova zmysle, to znamená, že nákladko si rozumieme, to by som možno, že tak trošku cez úsmev doplnila, že my si to v podstate aj testujeme vo Fonde samotnom, pretože máme medzinárodný tím, a myslím si, že existuje veľká zbierka už o miestnych našich vtipov, kedy naši maďarskí kolegovia jednoducho ne, nepochopia vtipy, ktorým rozumieme my ostatní Slovania. A, a platí to samozrejme naopak v rôznych kontextoch a konotáciách. A tú povodnú otázku ešte by som možno posunula trošičko aj do budúcna. Pretože ak sa bavíme o tom, že kto je tá najväčšia obeď, respektíve či je to vôbec téma na, na nejakú diskusiu v rámci našich projektov, tak čo vydame? na základe možno aj výsledkov, a to je prirodzený dôsledok tých projektov, je, že vidíme, že kto je tým výťazom v rôznych témach. A to je takéto prirodzené, ak sa veľmi pekný projekt napríklad bol v, v spolupráci so Slovenskou národnou galériou um, o cukrovarníctve, kde prirodzene je nádherná publikácia, ktorú teda silne odporúčam, pokiaľ niekoho zaujíma táto téma, je to znova poňaté z nejakého toho umeleckejšieho hľadiska, ale ten cukrovarníctvo a cukor bol ako nejaký symbol transformácie. No a toto, myslím si, že tak prirodzene vidíme, ako tie krajiny jednotlivé sa vyvíjali a ako, pardon, a ako úspešne sme sa vysporiadali aj s tým našim komunistickým a iným dedičstvom. Čiže opäť, čiže opäť um, otázky, ktoré sa nevyhnutne netýkajú len vysokej politiky. Pán Mareš, vy ste ešte chceli niečo dodať? Ja mám trošku pochybnosti, ak úspešne sme sa vyrovnali sa svým komunistickým dedictvím, ale s to otáznikom. není predmietem <laughs> tejto diskuze. A, a, predsa mohli by sme sa na to aspoň veľmi v skratke pozrieť, že čo vidíte ešte ako také výzvy, ktoré, ktoré pred nami ležia, čo sa týka teda vyrovnávania s našou komunistickou minulosťou? Ja bych prvé chcel zdôrazniť, že my sme zcela objektivním obrazem posunu ve společnosti. Zcela přirozeně k Vyšehradskému fondu si nepodávají žádost o podporu ani extrémisté zprava, ani zleva. Nepodává si e, žádost o podporu někdo, kdo chce znovu se vracet právě k těm předsudečným stereotypům. E, takže my jsme spíše obrazem té pozitivněji naladěné části, části veřejnosti. E, já si myslím, že spíše nežli, nežli, návrat k minulosti ani k té komunistické ve smyslu bádání nebo přímého vyrovnávání se s ní. Prospěje té budoucí spolupráci obrácení se směrem dopředu zcela jednoznačně. V letím prostorem je obrovské množství výzev, které v nejbližších letech bezprostředně rozhodnou o našem místě v Evropě. A naštěstí tímhle směrem se už řada projektů obrací. Takže jakkoliv jako historik jsem nadšený z každého historického projektu, který k nám přijde, tak mě těší to v úvozovkách, nebo bez úvozovek, tak mě těší to, že vlastně těch historických projektů býva. Poďme sa teda pozrieť do budúcnosti a, a o tom vlastne bude aj druhá časť nášho rozhovoru. Pozrieme sa na V4 v širšom geografickom a geopolitickom kontexte a začneme túto druhú časť takého akoby veľmi praktickou rovinou fungovania vyšehradskej spolupráce. Vyšehradský fond funguje takmer 23 rokov. Ako teda funguje, ako jednotlivé krajiny sa akoby podielajú na jeho fungovaní, ako to, ako to vyvažujete a akú úlohu v tom zohrávalo a zohráva Slovensko, Mariana Nojpaverová. Vyšehradský fond je tu skutočne už 23. rok a myslím si, že je to, sa to dá považovať za jeden z úspechov tej vyšehradskéj spoluprácie, keď to možno mnohí neradi počujú. A je to dané tým, že vlastne tie zakladajúce dokumenty um, boli postavené pomerne všeobecne a boli postavené na základnej idei a to je, že poďme sa navzájom poznávať, poďme navzájom spolupracovať a poďme začínať túto spoluprácu od, od spodu, od občianskej spoločnosti. Aj tie rámce, ktoré sme dostali pred 23 rokmi, boli pomerne všeobecné v oblasti turizmu, v oblasti spolupráce, v mládeže, a vo výmene skúseností v rôznych oblastiach. V priebehu rokov sa to samozrejme rozšírilo a už nespokrývame aj témy typu životné prostredie, vzdelávanie v oblasti vedy a výskumu. Ale jedným z tých základných pravidiel, na základe ktorých um, ten fond existuje, je parita. To znamená, že členské štáty krajiny Vyšehradskej štvorky rovnakou mierou prispievajú do rozpočtu. A my sa snažíme aj rovnakou mierou potom to zobraziť pri vyhodnocovaní projektov. To znamená, že ten rozpočet v podstate pomernou časťou ide do všetkých krajín bez ohľadu na veľkosť. Čo môže znieť trošičku paradoxne, na druhej strane neviem si predstaviť to množstvo konfliktov, ktoré by boli v podstate neriešiteľné, ak by sme to prepočítavali podľa veľkosti krajiny alebo podľa počtu obyvateľov. Všetky rozhodnutia sú na báze koncenzu a s tým, že teda hlavné mesta príjmajú rozhodnutia v tých zásadných otázkach typu rozpočet, vymenovávanie manažmentu fondu a tie technické, praktické otázky sú v podstate v, pln v plnej kompetencii samotného fondu. A čo sa týka Slovenska, Slovensko akú úlohu doposiaľ zohrávalo? Vieme teda, že máme šieste predsedníctvo Slovenska? Áno. Samotné systém fungovania predsedníctiev je pomerne komplikovaný, pretože tak ako existuje politické predsedníctvo v rámci vyšerádskej skupiny, ako napríklad v tomto roku je to slovenské predsedníctvo, tak existuje ešte technické predsedníctvo v rámci Vyšerátskeho fondu, v tomto prípade je to České predsedníctvo. Aby som to teda vysvetlila alebo ilustrovala na tom, že je to skutočne komplikované, aktuálne máme českého riaditeľa, slovenskú zástupkyňu a v budúcom roku to bude polský zástupca pod maďarským predsedníctvom. No a teraz, ak sa z toho niekto vyzná, kto nás počúva, tak mu teda svojím spôsobom blahoželám. Ale to je ilustrácia zase len toho, že tá V4 sa navzájom svojím spôsobom kontroluje. Tu je taký vlastne ne nepísaný spôsob tých check and balances. To znamená, že nikdy nemáme jednu krajinu, ktorá dominuje a ktorá kontroluje úplne všetky oblasti. No a teda, aby som zodpovedala aj tú otázku hľadom úlohy Slovenska, vedľa, toho, vedľa, vedľa tej štandardnej úlohy, ako aj ostatné krajiny, je treba povedať, že Slovensko je v podstate hostovskou krajinou pre Medzinárodný vyšehradský fond. My sme jediná formalizovaná inštitúcia tejto neformálnej spolupráce vyšehrátskej sme medzinárodnou organizáciou a teda vysady jej imunity všetky práva a na nám udeluje Slovenská republika. Odstúpme na chvíľu od samotnej V4, pretože samozrejme tá spolupráca nie je len o našej vzájomnej spolupráci. Pozrieme sa najprv bezprostredne za naše hranice, kúsok od Bratislavy. Ak hovoríme o Vyšehrade, ako o krajinách, ktoré boli spoločne súčasťou napríklad teda aj Rakúsko-Uhorska, nemôžno sa vyhnúť otázke, čo Rakúsko? Ako sa vyvíjali naše vzťahy s Rakúskom? Prečo Rakúsko napokon nie je členom Vyšehradskej štvorky? Ten začátek e, Vyšehradskej spolupráce vlastne na tom začátku tá otázka vôbec nestála protože to, co spojilo ty tři, později čtyři země, byly společné cíle, které, které se dají charakterizovat jako reintegrace do západní demokratické Evropy. A tam Rakousko stálo mimo ten proces. Rakousku chyběla ta společná zkušenost nezdílená, ale společná zkušenost s komunismem, který zase, jak už jsem říkal, byla tím, co tmelilo tu spolupráci na samotném začátku. Ta otázka vztahu mezi Rakouskem a Vyšehradskou štivkou vzniká až později. Vlastně na počátku století, v chvíli, kdy už je zřejmé, že jsme téměř zpátky nebo úplně zpátky v těch západních strukturách, vychází spíše z Rakouska, než nežli ze zemí ve štyrky. Já osobně se domnívám, že to je moment, kdy se Rakousko začne doceňovat potenciál spolupráce vyšehradských zemí, ktorý je značný a doposud nikdy plne nevyužitý. Začíná se cítiť být jaksi odstraněno od tohoto toho potenciálu. Nemyslím si, že by zde byla perspektiva, jakoli se to objevuje pravidelne na nejrůznější úrovni, čas od času, dokonce od hlav státu, čas od času od parlamentu, tá možnosť dalšího rozšiřování ve ale ty vzájemné kontakty, ta vzájemná zkušenost, to všechno, co spojuje ve štyrku, je skutečně unikátní. A při všech sympatích vůči našim dalším sousedům, ani jeden z nich do toho plně nezap. Mimochodem, já myslím, že je možné otevřeně říci, že Rakousko si natolik zvyklo za tu dlouhou dobu své unikátní neutrality starat sa samo o, sobě, o sebe, že ze strany vyšehradských zemí ani není tak velká touha potom se z Rakouska spojovat. A kromě toho jedno z toho, když se obrátíme do minulosti, co nás spojuje, tak je určité antirakušanství. Mimochodem v tom, v tom, jedno z témat, o kterých se hovořilo tehdy ve Vyšegradu mezi, mezi třemi králi a, a ich jejich německými hosty, bylo co dělat z, z Habsburky, aby se nám moc neroztahovali v Evropě. A myslím si, že to dědictví nám tady zůstává jakkoliv. Samozřejmě Rakouská republika ne stavuje žiadnom hrozbu v túto chvíľu. Ak sa teda opäť pozrieme na tú úroveň vašich projektov akoby bežných Čechov, Maďarov, Slovákov, Poliakov, Pozerajú sa smerom k Rakúsku, respektíve sú tu nejaké projekty, ktoré by nejakým spôsobom sa pozerali na túto minulosť a riešili spoluprácu s Rakúskom. Totiž ako na tej bežnej úrovni ekonomicky sme naozaj s Rakúskom spojení, bežní Slováci, Slovenky, opatrovateľky, ale teda aj ľudia na rôznych iných úrovniach práce cestujú do Rakúska takmer každý týždeň, dennodenne. Um, ako je to v prípade vašich projektov, Mariana Nojpaverová? Myslím si, že toto nie je... Určite sa pozrie v našich grantisti aj, aj na západ, a rovnako sa pozrie aj na východ. Nemáme žiadnu špecifickú tému, myslím si, ktorú by sme cez historickú prízmu nejako chceli riešiť s Rakúskom. Nehovorím, že nie sú, ale skôr na báze bilaterálnej. My máme projekty samozrejme, ako som povedala na začiatku, my vieme mať projekty V4, vrátanie Rakúska a iných krajín, tak ako máme napríklad aj mám teraz švedský projekt v návrhu je dokumentárne filmy spolupráci s Ukrajinou a V4, tak takisto sú niektoré rakúske organizácie, ktoré k nám takisto môžu prísť, požiadať si o projekt a spolupráci s V4 krajinami niečo zrealizovať. Ale tie témy sú už poviem v zásade iné. Tu už sa bavíme o oblasti energetiky, ekonomiky, zeleného samozrejme životného prostredia. Dobre, pozrime sa teda ďalej, pozrime sa na východ a na juhovýchod, do akej miery a v akých formách majú možno... Tie skúsenosti, ktoré sú síce naše specifické, ale ak s niekým zdieľané, tak možno do veľkej miery s, s Balkánom, s juhovýchodnou Európou. Má zmysel hovoriť, alebo ako, ako by mohla vyzerať naša spolupráca? Ako vyzerá naša spolupráca s juhovýchodnou Európou? Petr Mareš. Predpokladám, že na Ukrajinu si necháme špeciálnu otázku. To má dva aspekty. Jeden je politický a to je ten, že západní Balkán je oblasti která je prioritou pro všechny čtyři země. Na tom se shodují a já si nepamatuju, že by někdy došlo k nějaké zásadní diskuzi, nějaké diskrepanci v tomhle. Takže fond má tady plnou podporu být tam aktivní. Druhá věc je také politická, takže vlastne tři. A to je ta, že v čem se vyšehradské země vždycky shodovaly a dodnes se shodují, je podpora rozšiřování Evropské unie. Ne vždycky se shodují, pokud jde o tempo, ne, sa vždycky se o některé podmínky, ale podpora rozšifrovanie tady je. Čímž je vymezen, vymezen ten prostor v fungování fondů, tak na západním Balkáně. Pokud je o to sdílení našich zkušeností, v 90. letech, ešte na počátku století, to byl jeden z hlavních argumentů, které všechny čtyři země rádu používali. Jsme, máme tu zkušenost komunistickou a my sme tedy postavení nejlépe, abychom vám řekli, jak máte postupovať při dekomunizaci a návratu zpátky do Evropy. Dnes myslím si, že už všichni uvědomujeme, že ta příma, to přímé sdílení zkušenosti po 20 letech už nemá tak velký význam. Že specifika těch oblastí na Kavkaze, na Balkáně je tak veliká, že ten, ta přímá lekce ze střední Evropy je často obtížne použitelná. Ale ten společný prožitek je tady velice důležitý. A já mám velmi silnou zkušenost s obou dvou těch oblastí, to je z Balkánu i z Kavkazu, která svědčí o tom, že jsme lépe vybavení k tomu, abychom jim rozuměli a oni jsou lépe vybavení k tomu, aby rozuměli našemu jazyku. A co dokážeme v každém prípade prostřednictvím fondu, a na to som ako jeho dočasný šéf hrdý, totiž, že fond nikdy není, nebyl a není v pozici někoho, kdo by radil směrem ze zhora. Že dokáže vytvářet partnerské vztahy, dokáže se ptát, než sa nám nabízí odpovede a to je, to je veľmi dôležité. Ako teda vyzerajú projekty alebo ako vyzerá tá konkrétna spolupráca s krajinami západného Balkánu Mariana Nojpaverová? Ja by som tu ešte raz možno že sa stotožnila s názorom pána riaditeľa a to je, že skutočne myslím si, že celý tým vo Fonde je hrdý práve na to, že sú to také veľmi kooperatívne projekty. To znamená, že ak hovoríme niekde o zdieraní skúsenosti, ako tomu bolo možno ešte v 90. rokoch, respektíve koncom 90. rokov, tak toto, toto už je prekonané. Takže sa bavíme v tejto relácii o histórii už v podstate o projektoch v budúcnosti. Riešime oblasť životného prostredia, urbanizmu, vedy, techniky, vzdelávanie, mobility, mládeže. Čiže v zásade my sme zahrnuli Balkán aj východné partnerstvo, východné partnerstvo teda s tým ešte jedným otáznikom vzhľadom na tú situáciu. Ale my sme zahrnuli tieto regióny plne do všetkých našich oblastí, prioritných oblastí. Tie projekty sú veľmi široké. Tu ešte podotknem jednu vec, že tá ak sme sa bavili o transformačných skúsenostiach, že svojím spôsobom je to prekonané. Tá demokratizácia prekonaná určite nie je. A tak ako na Balkáne nie je prekonaný proces toho uzmierovania, ak to takto po slovensky nejako povedať. Um, ale tu zasa vzhľadom na vývoj v Strednej Európe, myslím si, že v niektorých momentoch možno, že my sme slabší. Uh, takže je tu, tu prebieha výmena skúseností medzi partnermi. Myslím si, že tu si fond vybudoval, vybudoval celkom pekné renome, čo dokazuje aj to, že máme aj príspevky zo strany tretich krajín na podporu našich projektov. Ak som vysvetľovala, že máme vlastne rovnaké príspevky z rozpočtov všetkých krajín V4, tak špecificky na Balkán a na východné partnerstvo máme ešte aj ďalšiu spoluprácu a ďalší príspevok z tento rok napríklad zo strany Korejskej republiky. Ak hovorím o tom, že zahrňame, snažíme sa zahrňať tak Balkán ako aj východné partnerstvo v zásade do všetkých typov projektov, tak to by som spomenula ešte jeden, vlastne jeden špecifický jednu špecifickú schému a to je podpora štipendistov v historických archívoch Európskej únie vo Florencii, čo je takisto veľmi unikátny priestor s komplexnou kolekciou všetkých historických dokumentov Európskej únie a predtým Európskych spoločenstiev, kde takisto z našich, za naše peniaze tam vedia robiť výskum tak študenti z v 4 ako aj z Balkánu a z Východného partnerstva. Ja jenom doplním k tomu Florenskému archívu. On začína byť čím dál zajímavější, eh, pretože vzhľadom k archívnym lhutám eh, deklasifikace dokumentu konečne teď docházejí do Florencie tie dokumenty, ktoré by mohli badatelé z našich zemí eh, zajímať a ktoré sú také najzaujímavejšie, ktoré by ich mohli zaujímať? Ja sa tam nebadal, ale vzhľadom k tomu, že je ta 30-letá lhúta, tak sa teď sprístupňujú dokumenty, ktoré sa týkajú těch jednání našich o, o na, našim naším budoucím členství a predpokladám, že by tam mohlo být mnoho zajímavého o tom, jak se tehdejší ty staré členské země e, vlastně v praxi k tomu stavěly. My známe politické deklarace, my víme, e, všichni podporovali naši evropskou budoucnost, ale e, tady bychom mohli najít i konkrétní případy, příklady e, toho, e, jak to doopravdy fungovalo. A já bych měl k tomu západnímu Balkánu ještě jednu, e, jednu připomínku, která mi napadla teď. Jestliže u nás klesá počet těch projektů, které se vypořádávají z minulosti jako ze zásadním problémem. Tak Balkán je v, té, v, tom stádiu, ve kterém my jsme byli v 20 lety, v této oblasti, kde historická témata hrají obrovskou úlohu. Já jsem byl teď na jedné konferenci, která měla na pomoci spolupráci mezi Severní Makedonii a Bulharskem, kde tie vztahy sú v túhle chvíli veľmi napiaté. Vystupoval som tam s příspěvkem na téma česko-polské usmivování, respektive prekonávanie problémů. A priklapilo mě, jak, jak silne to zarezonovalo, ale ve smyslu pokusu prakticky to aplikovať na tú tamní situáciu a kde po bouřlivé diskuzi dospěli k názoru, že to, co jsem jim říkal, sa dá aplikovať na vztahy mezi Bulharskem a Srbskem, nikoliv na vztahy mezi Bulharskem a Severní Makedonii. To znamená, tá ta, ta historie je tam přítomná až takovým, do, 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 takovéhle míry, že skutečně se mněví praktické a konkrétní, praktická a konkrétní data o těch vztazích. si ja jsem to pojímal jako jak v té obecné rovině přátelství, nepřátelství, smyfování, ale protože Bulharsko a Srbsko hráli v některých obdobích svých dějin podobnou jako rivalskú roli ako české kráľovstvy a polské kráľovstvy, tak sa mi zdálo, že na tú Makedóniu to nepasuje. Proste. Chcela som sa pohnúť už k otázke spolupráce s Európskou úniou a v Európskej únii, ale ja ešte musím zostať na tom západnom Balkáne, pretože sa mi zdá, že naozaj v kontekste, kedy je za hran našimi hranicami vojna, a Máme tu teda región, ktorý, ako ste vraveli, ešte stále je v procese zmierovania, vyrovnávania sa so svojou naozaj veľmi čerstvou vojnovou skúsenosťou, teda Západný Balkán. Mám otázku alebo rozmýšľam nad tým, že do akej miery môže byť práve Vyšehrad takým akýmsi mostom, kde bude možné zdieľať alebo cez ktorý bude možné zdieľať už skúsenosti, ktoré na Západnom Balkáne majú vlastne s Ukrajinou, ktorá pevne veríme, že čoskoro bude naozaj vojnovou uh, zónou? Myslím si, že tu by sme možno obaja začali rovnako odpovedať na túto otázku, ak môžem takto predpokladať, pretože 24. február myslím si, že každý si pamätáme, kde sme boli. A zhodov okolností, my sme práve boli v Budapešti na jednej veľkej konferencii, ktorá sa mala venovať západnému Balkánu. Ešte večer predtým sme mali možnosť diskutovať s so think z so Krajín V4, kde je všetci vrátane odborníkov na východné partnerstvo, teda, sme sa, teda oni sa zhodli na tom, že, že nič také ako nejaká útok agresie sa nestane ak agresie sa nestane. A ráno sme sa zobudili a pýtali sme sa každý najprv samého seba a potom aj navzájom, že teda o čom bude táto konferencia. Tá konferencia samozrejme prebehla, ale už teda s takou trošku z inej perspektívy začali do toho vstupovať otázky bezpečnostné prirodzene. Čo my vidíme v projektoch, a tu teda by som odpovedal na tú otázku, cez, musím hovoriť samozrejme za fond, myslím si, že ešte úplne sme možno, že nepochopili, že tá bezpečnostná situácia na východe nesmierne ovplyvňuje situáciu na Balkáne a naopak. Toto nám v projektoch možno, že ešte trošičku chýba, ale možno, že ani na to nemáme nejaké prirodzené nástroje, čiže môžeme ísť iba cez to zdieľanie skúseností, na ktoré sa pýtate. Na druhej strane je to tak špecifická téma, že okrem nejakých pár organizácií, ktoré majú možno nápad, ale nevedia, myslím si, že to realizovať cez nejaké širšie partnerstvá, tak toto asi nie je téma, ktorá sa dá nejako projektovo dlhodobo riešiť. Je to skôr o tom, že kto dokázal nejakým spôsobom rýchlo reagovať vo svojom okolí a vzniesť a dostať to na vyššiu politickú úroveň. Hej, tu sa bavíme o tom, že aké sú tie politické voditka. Čo sú úspešné projekty, ktoré samozrejme, a to je ďalší trend, prirodzený trend, to sú tie projekty v oblasti boja proti dezinformáciám, ktoré teda neviem povedať, či môžem, respektíve neviem, či môžem povedať, že teda V4 regióny v tomto nejakým vzorom. Každopádne sú tu vzorové aktivity, ktoré sa snažíme odovzdať aj na tom západnom Balkáne a ak nie sme schopní v niektorých momentoch odovzdávať skúsenosti, tak minimálne naše organizácie, ktoré financujeme, zbierajú dáta a porovnávajú tie jednotlivé krajiny medzi sebou. Čo si myslím, že je tiež svojím spôsobom aspoň nejaký taký prínos. Ja myslím, že dôležité je ešte zmieniť skutočnosť, že úroveň zájmu o spolupráci a zájmu o informácie z toho našeho procesu vstupu do Európskej únie a Severoatlantické aliance, že o nie je zájem že na, na tom Balkáne mají pocit, že s námi sa o těch věcech dá hovořit e, z větší upřímnosti a e, že to je pro ně cenější než li, e, ty konzultace so starými členskými zeměmi nebo zeměmi dokonce mimo Evropskou unie. ste už spomenuli opakovane, od 24. februára tohto roku sa zásadne mení geopolitický kontext krajín Vyšehrádskej štvorky, najmä teda s ohľadom na vzťah medzi východom a západom. Zaujímavé je to, čo ste spomenuli, že vlastne akoby sa vytráca nejaký záujem riešiť Vyšehrád ako nejaký most medzi východom a západom, alebo respektíve medzi Ruskom a západom. Respektíve naozaj sa veľmi zásadne mení vzťah medzi členmi NATO na jednej strane a Ruska na strane druhej. Vyšehrad sa však v reakcii na ruský útok na Ukrajinu opäť ukazuje ako vnútorne veľmi rôznorodý priestor. Na jednej strane tu máme postoj Maďarska na čele s Viktorom Orbánom, na druhej strane tu máme historicky pochopiteľne veľmi ostražité Polsko a napokon v podobnej pozícii aj Česko a Slovensko. mňa osobne by celkom zaujímalo, že vlastne čo sa stáva s tou a čo sa stane s tou takou úzkou spoluprácou Maďarska a Polska po tomto vývoji. Avšak v tomto kontexte sa celkom nevyhnutne vraciame aj teda k otázke Vyšehradu a jeho členstvu v Severoatlantickej aliancii. Aké má miest v4 v obrane Európy? My to nedokážeme túto tú otázku zodpovědět na, na základe toho, s čím my pracujeme. To složenie grantů no ten zájem, který projevují naši potenciální grantisti, je možné vyhodnotiť až s určitým odstupem. To vzdálenosť od 24. února je príliš krátka v túto dobu, než aby sa to dalo vyhodnotiť. Určite budeme schopni zhruba tak za rok si myslím. Víc víc o tom, jakým způsobem se odrazila v oblasti občanské společnosti, ten, odrazil ten rozdíl v přístupu Maďarska a zbývajících tří vyšehradských zemí. To vidíme. Ale považuji za důležité víc jednu věc, totiž, že hned po té, po té agresi my jsme připravili speciální program na, na pomoc uprchlíkům z Ukrajiny, z takých které jsme pozbírali finančních a pri e, při realizaci tohoto programu jsme zase nezaznamenali velký rozdíl zájmu mezi občanskými institucemi nebo institucemi občanské společnosti čtyřech e, zemí. E, nejintenzivnější samozřejmě tady byla e, aktivita polská, e, která byla zcela přirozenou reakcí na, na tu pozici, Polsko má. Ale e, nám žádosti o podporu ze všech čtyřech zemí. A e, nemyslím si, že by se na těchto návrzích nějakým způsobem projevila te, ten, ten zásadní rozdíl, e, který je v politice štyřovat, respektive 3 a jedné. To by sa možno doplnila, že o čo vlastne v tejto schéme išlo, my sme veľmi operatívne vlastne už v apríli vyhlásili výzvu na podporu ukrajinských utečencov v priestore V4 a zároveň aj na podporu IDPs vnútorne presídlených ľudí priamo na Ukrajine. Tých projektov samozrejme na strane Ukrajiny bolo veľa menej, ale, ale tie projekty v rámci V4 myslím si, že zasa sú takým veľmi pekným príkladom aj na pozadí tej hroznej situácie, ktorá sa deje, že ako sa veľmi pozdvihla tá občianská spoločnosť v rámci toho regiónu. Ak my sme takými, myslím si, že môžeme povedať, že sme takými tými hlásateľmi tých dobrých správ vo Vyšehrade a myslím si, že veľa médií aj to tak pekne okomentovalo, nemyslím iba našu spoluprácu ale celkovo tú silu občianskej spoločnosti v tomto regióne, tak my toto môžeme iba potvrdiť. A to nehovorím iba o počte, o rýchlosti, ale aj o tom, že aký široký... A aké široké spektrum projektov vlastne k nám prišlo? A cez požičiavanie bicyklov pre utečencov, aby mohli cestovať po Varšave. Hovoríme o malých iniciatívach, hovoríme o projektoch do 10 tisíc eur, ktoré museli rýchlo napísať. My sme vlastne veľmi zjednodušili podmienky, takže stačil, jeden žiadateľ. A nás toto musím povedať, že veľmi teší, že tá občianská spoločnosť je tu živá. Nech sa bavíme o romantizme, o, o krízach, o neistej budúcnosti, o možno že neistých politických partnerstvách. Tá občianská spoločnosť je tu veľmi živá. Čiže toto je taký základný odkaz, ktorý nám aj dáva trošičku nádej, že akokoľvek ten konflikt skončí a všetci dúfame, že skončí samozrejme v prospech Ukrajiny, že tá naša občianská spoločnosť tiež dokáže možno, že naslovať ten ukrajinský vzor a byť tak silná. Potom samozrejme máme ešte živé projekty na Ukrajine v rámci klasických grantových schém, ktoré teda vzhľadom na vývoj situácie sú, buď to fungujú v trošku spomalenom režime, alebo sme ich na istý čas odložili a čakáme na to, ako sa situácia vyvinie. Ak to teda zhrnieme, a toto bol veľmi, by som povedala, že taký do istej miery optimistický a mnoho mal aj realistický záver, nebude veľkým zo všeobecnením, ak teda povieme, že spolupráca V4 je proces. Je proces, ktorý sa netýka len samotnej V4, ale týka sa aj jeho možno bezprostrednej, ale aj vzdialenejšieho susedstva. Možno povedať, že vlastne vstup do Európskej únie nebol takým pomyselným koncom dejín V4 a z časti aj preto, že dejiny nášho spoločného priestoru dejiny Polska, Slovenska, Česka a Maďarska sú vlastne natoľko komplexné, že je stále na čom pracovať. Ako sme však počuli našich hostí, hoci táto práca nemusí hneď priniesť okamžitú a jednoduchú zhodu, je šancou získať nadhľad nad našimi čiastkovými národnými záujmami a v konečnom dôsledku tak pomáhať nielen v rámci, ale aj za hranicami nášho vzdielaného a spoločného regiónu. Petr Mareš a Mariana Nojpaverová, ďakujem vám za prítomnosť v našom štúdiu. Počúvali ste dejiny týždenný podcast denníka SME a historickej reví, ktorý vychádza vždy v nedelu. Nájdete ho vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na sme.sk lomka dejiny. Ak sa vám podcast páči, môžete ho v podcastovej aplikácii ohodnotiť, pomôžete nám ho tak dostať k viac poslucháčom a poslucháčkam. Ak nám chcete zanechať odkaz, napíšte nám na mail na dejiny zavináč sme.sk alebo sa pridajte do podcastového klubu deníka SME na Facebooku. Som Agáta Šustová-Drelová a na tejto epizóde sa spolupodielal aj Viktor. Tor Hlavatovič Dobrý deň. Dobrý deň. tu je Adam Blaško, ja modrujem satirický podcast Piatoček. Máte na chvíľku čas? Akože absolútne vôbec, hej. Oh tak aj takto môže dopadnúť nový piatoček, ale nemusí. No nezistíte to, kým nás nebudete počúvať. Sme satirický podcast, ktorý už pomaly začal politikom robiť vrázky na čele. špinavé protislovenské prostitú. Piatoček si môžete vypočuť prekvapivo každý piatok na vašich obľúbených streamovacích platformách. Mne normálne Láta z rukou vypadla. A nezabudnite, Boskávame vás všade. Dovidenia.